Zdravím vás, volám sa Zdenko a dnešný deň vám chcem porozprávať o svätom Martinovi v takých širších súvislostiach. S úctou k svätému Martinovi nie je spojené len jeho rodisko, starobylá Sabária, dnešné mesto Szombatej v Maďarsku, alebo miesto, kde je jeho hrob, kde bol biskupom, mesto Tours vo Francúzsku, ale aj mesto Poitiers. Do Poitiers svätý Martin chodieval za biskupom Hilárom, tam sa od neho učil pravej viere. Bol to vtedy veľký boj s arianizmom a Hilár bol taký pravoverný katolícky biskup. Takže určite navštívte aj jeho kostol v meste Poitiers, je tam jeho hrob. Ale v tomto meste sa nachádza aj ďalší kostol, kostol svätej Radegondy a katedrála svätého Petra, nádherná. Radegonda bola princezná z takého franského rodu. V rámci rôznych dynastických bojov všetci jej príbuzní boli pozabíjaní, otec, bratia a dokonca musela sa stať 6. manželkou toho vraha. Keď on zomrel, tak sa rozhodla stať reholnou sestrou, založila prvý ženský kláštor na západe aj spolu so svojou spoločníčkou Agnes. Keďže bola z kráľovského rodu, požiadala byzantského cisára Justína II. O relikviu svätého kríža. On ho poslal a chcela Radegonda privítať svätý kríž slávnosti aj s takou úctou a chcela, aby zložili aj nejakú pieseň na privítanie tohto svätého kríža. Zhodou okolností v meste bol aj Venantius Fortunatus, a ten zložil hymnus, ktorý sa nazýva Vexilla Regis. Ešte k nemu. Venantius Fortunatus sa narodil v severnej Itálii, bol vzdelaný, čo sa týka latinčiny, gréčtiny, v poézii, dokázal písať krásne básne, hymny, bol však chorý. Modlil sa k svätému Martinovi a bol uzdravený. Preto z takej vďačnosti chcel ísť na púť k hrobu svätého Martina. Putoval cez Franskú ríšu, súčasné Rakúsko, Nemecko, do Francúzska, k hrobu svätého Martina a došiel potom aj do toho Poitiers. Tam stretol túto Radegundu a zostal tam. Napísal básnický prepis života svätého Martina, potom tiež rôzne iné piesne, básne, hymny, modlitby a zvlášť tento hymnus Vexilla Regis. Vexilla Regis môžeme počuť doteraz starodávny hymnus ešte z toho 6. storočia. Spieva sa niekedy na Veľký piatok a znamená to kráľovské vlajky alebo víťazné kráľovské zástavy. Aj kedysi išli do boja nielen rôzne tie zložky ako jazda, lukostrelci, pešiaci, pechota, ale išli aj pred nimi tí, ktorí niesli zástavy, vlajkonosiči. Spojené je to napríklad aj s cisárom Konštantínom, tá jeho slávna bitka pri Milvískom moste, kedy následkom toho kresťania dostali slobodu. Konštantín bojoval proti presile, večer pred bitkou dostal zjavenie, na nebi videl veľký kríž a nápis "V tomto znamení zvíťazíš". On dal na vlajky prišiť toto znamenie, ten nápis. Kresťania bojovali ešte udatnejšie, on zvíťazil a kresťanstvo bolo zrovnoprávnené. Dostali slobodu, prestalo prenasledovanie. So svätým Martinom je to spojené takisto. Vieme, že bol prinútený ísť do vojska. Jeho otec ho prinútil zložiť prísahu. Ale nastal čas, kedy Martin si povedal: a už dosť, nebudem bojovať mečom. Pristúpil k cisárovi, bolo to rovno večer pred veľkým dôležitým bojom a povedal: už nechcem bojovať mečom, chcem držať víťazný Kristov kríž. A cisár mu hovorí: ty si zbabelec, ty ničíš morálku môjho družstva. Ale Martin vraví: nie som zbabelec, dokonca ti to dokážem, pôjdem prvý, ale nie s mečom, ale s krížom. Tak bol Martin rozhodnutý ráno vstať a ísť prvý, bez meča, s vlajkou alebo s krížom. Čo sa však stalo? Martin bol prepustený, pretože ráno k boju nedošlo. Protivníci prišli s prosbou o mier, s bielou vlajkou. Takže vypočujme si aj slova alebo hymnus Vexilla Regis, čo znamená kráľovské vlajky. A nech tak zavejú, nech tak je vyvýšený, oslávený Kristov kríž. A aj nech vás Pán posilňuje na prího svätého Martina, svätého biskupa Hilára,
svätej Radegondy, svätého Venancia Fortunata, mocou Kristovho kríža, nech vás Pán chráni, uzdravuje, požehnáva mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Te